Dobrý deň, moji milí diváci! Dneska vás zdravím v tomto videu. Pozrieme sa na chalaniska, ktorý vyhral $50 miliónov iba v 15 rokoch. Neskutočné. Poďme sa usadiť, zoberte čipsíky, vodičku a ideme na to. Haló? Haló! Á, kurva nežiab, jebe ti boha, ak som sa zlakol. Priebaný, tak odpovedaj. Nepočul som ťa. Si dobré vnúty. Boli ma hrdlo kvôli tebe, ty skurvenec. Čo? Ma boli hrdlo kvôli tebe. To si ubíš prdel. Počkaj. Kde to bude vidieť? Na tomto či na tomto asi? Chlapci, ja to mám bez obrazu. Jak tam jebo. Počkaj, Chlapci, ja to mám bez jak tam obrazu. cvrkol. Chlapci, ja to mám bez obrazu. Chlapci, ja to mám bez obrazu. Jak tam cvakol ten borec. Bože, aby jebolo. Čo bolo? Čo? Môžeme ísť džunglu? Čo tak kričal? Píče? Nie, ja idem. Shithead? Ale do piče. Tak, ale už to budeme hrať normálne. Už ideme normálne Nocturna, čo budeme hrať najlepšie. Počkaj, to je jak pomalé auto to? To čo povedal som GTAčku? Počkaj, Žolo, pošlem ti link. No ukáž. A čo ide hrať To teraz? sú iba pre Vy idete ešte či nejdete? To pre fajere. Môžeme. Ideme. Čiže my hráme každý deň do 4. CSko. A to prečo nemôžete ísť hrať niečo iné mimo CSK? Lebo nemáme čo hrať. Bohužiaľ žiadna hra nie je. Vonku lepšia grafika. Ani golfiček nejdete, chlapci? Mňa to nebáva. Hej, fair, Dneska som sa už týždeň nesprchoval. Tebe jebe. Vieš prečo? Bo sa mi nechce. Ja sa doštím! Doštím sa, jak mi môže robiť tak zle tento bosíček. Povedz mi, jak takýto sráč vyjebaný. Mne sa nechce zapnúť zbraň, ja to som dať jak chlap takto, jak to mám, rozumiete? Ale, ok, ja tam musím byť vyčeršať. Ja to asi nevydržím. Nie, prasknem mechu, dajte mi 2 sekundy, dobre? 2 sekundy. Čiže teraz si mu príjem pomaličky. Sledujte ho, ja ho priebem. Ten netuší vôbec. Koľko pojebaný. Jebe vám. Jebe ti! Kopačku na rebro, videli si to? Z boku kopačku mi prasklo rebro a rebro mi prepichlo plúca normálne. To bolo čo za sračku skurvenú. Jebe ti. Paráda. Dobre, som vás počúval, kokoti. A teraz sa ako prejdem okolo toho draka, mi poveste, vy idioti. Aha, to vás nenapadlo? Drak jeden asi drží, no. On bol silnejší, no. To je smiech. Akože, a ty si mu dal na 20 v... Čo? Máte buté všetci. Idem do piče s tým spiku, ja to jebem! Prečo? Čo sa stalo? Podľa tvrdáme na to, Riges. S kým? Čo? No jasné, že máš ten A od cesmak. mid idem na CT. Strom. Strom. Môj Pošol. Počúvaj! Long. Čiže riepne na to, prosím vás, ani to Na nekomentujte kol. vôbec. On bol vedľa mňa, chápeš, ja som vyskočil nechtiac, ty kokot, lebo som nás zlákol toho kokota, čo robil vedľa mňa. Poď Grinder, poď, jebneš ho, verím ti. Ty kokos. Jaký prefire? Dobre, ty kokos. No piče, to čo mi neskočila myš. Tebe jebe, to sa stáva go mne.
Ten otvoril a dostal tam aj kopačku na hrudník. Musela jednu. Je tu, tu. Long, Idú, aj. a? Ne, na bečku. Dal piči môj, Banán niečo. Ale do piče vyjebané, rozmazaný som bol z toho flashu ako kokot. Som videl chrbát akorát, drp. Jak tá piča mohla prežiť, mi povedz. Jak tá piča mohla prežiť, mi povedzte. Jak? Kurva! Nestrapňuj sa? Takže prečo? Čiže ja nehrám s mojimi. Pozri sa. Aha. Čo moji nehrajú. No nebudú gangovať, tak načo, čo mám hrať? Načo? Musím mi napiť. Prečo si toxic? Lebo sú skurvenci. Zabaj mi ja si piknem postavu, on mi ju zabanuje vlastný. A neganguje mid proste, lebo neganguje, proste povedal, že nebude chodiť na mid. Tak nebude, tak dobre. Tak nemusí. Tak nemusí! Ani raz tam nemusí ísť. Pohoda. Sa. Už tam bežím. Nie, tohto idem zabiť, tohto. Nie, tohto idem zabiť. Alebo tohto. Tohto. Idem ho zabiť, poď. Idem ho zabiť. Škoda do piče, nevyšlo mi to. Musím ešte raz, pretože hraješ rankedy, sa to učíš? Lebo rád ničím hru mojim Poliakom. Rád. Jak oni mne vždy ničia hru, tak teraz som... Konečne sa otočili karty, chápeš? Konečne sa otočili karty. Ja musím ísť ešte jednu čet. Hneď teraz musím ísť ďalšiu. Bohužiaľ. Hneď musím ísť dojebať ďalšiu hru. To mi nerob, že ani pičo, to celé prežil! On prišiel s milimetrom, zajebal ma, odišiel s 3 mm. Ty priebana. Pekne, no. Čo kričíš, ty jeblý kokot? Prečo si nafídil? Nebajme sa s tebou, mám. Kto zobral do ultiny? Ja. Žiješ? Jasná, bráško. Som tu ubehal jak kokot. Jasná, bráško. Šťastko, kamarátko, videl si hríby? Ste boli všade. On proste chcel ísť, ale nemohol, lebo tam boli proste hríby, všade ho žrali, ty kokot. Mu tie huby rastli v mozgu, všade do piče v očiach, nevidel nič. Huby!